Hvezdáreň v Rimavskej Sobote má nového šéfa, ktorý nám prezradil svoje plány vo funkcii. Pavla Rapavého vystriedal na čele inštitúcie Karol Havrila z Lučenca. Vyštudovaný astronóm nadobudol vzdelanie na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Minulý rok, respektíve minulé leto, sa mi podarilo dokončiť doktorandské štúdium na tejto fakulte, na tomto odbore. No a v podstate následne hneď po ukončení doktorandského štúdia som sa dostal na túto vedúcu pozíciu na Hvezdárni v Rimavskej Sobote. Po jednej stránke som chcel ostať na Slovensku, ponúknuť niečo Slovensku a nielen slovenskej vede, ale aj slovenskej verejnosti. To bol môj taký záujem, keďže teda vieme, že veľa kapacít, veľa hlavne nás astronómov alebo vedeckých kapacít odchádza do zahraničia a ja som chcel sa vidieť práve tou opačnou cestou a ostať na Slovensku. Ako sa vám spolupracuje s pánom Rapavým, ktorý je pojmom? Je to človek, ktorý má niekoľko desaťročné skúsenosti na tejto hvezdárni, takže pozná tu každý milimeter. Takže spolupráca je veľmi príjemná, hlavne to množstvo skúseností, ktoré mi odozdáva posledné mesiace, sú mohutné, veľké, takže je z čoho čerpať, je sa z čoho inšpirovať. Pred mladým odborníkom stojí veľká výzva. Nápadov má však niekoľko. Začiatky sú ťažké, tak aj v tomto prípade to nebolo inak. Dôležité bolo teda sa najprv dostať nejakým spôsobom mentálne do tej činnosti popularizačnej, keďže dlhé roky som pôsobil na vedeckej úrovni, tak to bolo samozrejme náročnejšie, ale postupne som teda spoznával ľudí okolie, verejnosť, ktorá nám tu teda chodieva. Chceme trošku oživiť propagáciu našej hvezdárne, takže oživili sme či už Facebook, alebo taktiež pracujeme na novej webovej stránke, ktorá by mala byť taká nejaká, nazvime to, modernejšia alebo aktuálnejšia. A taktiež sa snažíme trošku viac ponúknuť aj tej verejnosti, dostať sa trošku aj von z našej hvezdárne a chodievať viac na školy a taktiež oživiť aktivity, ktoré tak trošku aj kvôli covidu zapadli prachom, či už je to teda astronomický krúžok alebo aj nejaké aktivity spojené možno aj trošku viac na vedeckej úrovni, hlavne pre tých menších študentov, žiakov a podobne. A čo na nové pomery hovorí jeho predchodca? Spolupráca je dobrá, ja len dúfam, že sa zachovajú všetky tie dobré veci, ktoré boli a nejaké nové vlastne ešte prídu, pretože niektoré veci, ktoré sme robili predtým, tak sú také dosť významné, lebo aj keď sme v podstate okresná hvezdárne, tak mnohé naše aktivity vlastne presiahli nielen náš kraj, ale Slovensko aj svet. Či sú to napríklad manželkyne fotografie, tie obleteli vlastne celý svet, takže zviditeľnili nielen Rimavskú Sobotu, ale aj Slovensko. A mnohé veci sú trebárs také, ako teraz je v múzeu výstava Vesmíročami detí, ktorá je už takmer legendárna. Je to 38. ročník, ale vlastne začalo to u nás v Rimavskej Sobote, čiže u nás to je vlastne 40 rokov. Európske solárne dni, celoslovenská koordinácia, pozorovanie meteorov, zákrytov, slnka, vlastne to boli mnohé aktivity, ktoré tu začali. Hvezdárne máme niekoľko na Slovensku, ale niečo také ako Astropark, čo je u nás, tak to je v podstate jedinečné. To ani nepoznám ani v susedných Čechách, to vlastne nie je. A je to tu vlastne vyše 30 rokov, lebo keď sme tu s manželkou prišli, to bolo začiatkom 80. rokov, ja som tu od konca roku 1981, tak to vlastne bol úplne pustý pozemok a teraz sami vlastne vidíte, čo tu všetko je. Stromy, kríky, invenčné zariadenia na využitie solárnej energie, drevená zvonkohra, proste dá sa tu stráviť mnoho hodín a treba aj astronomické víkendy. Momentálne som tu len na čiastočný úväzok, ale to len vlastne prvý pol rok a potom len dúfam, ako to bolo dohodnuté, že mi tu dovolia chodiť. Čo je dôležité aj z toho hľadiska, že tu v Rimavskej Sobote je centrum Slovenského zväzu astronómov a to je najväčšie také občianske združenie astronomické na Slovensku. Ja som vlastne jedným z dvoch štatutárov. Pre televíziu Rimava, Robert Kopár.